Ahojte. Je tu vaša najobľúbenejšia osoba na celom svete Jenny a s ňou prichádzajú nové Jenny infošky. Dozvedela som sa, že moje hlásenie o leukémii vyvolalo paniku a všetci si teraz myslia, že ju majú. A bolo mi prikázané upokojiť vás. A nič neupokojí tak, ako správne informácie. Máš aj poruchu aktivity? Doprava, tempo, doľava. Doprava, doľava, Jenny, nudím sa. A čo som tu od toho, aby som ťa zabávala? Je o tebe známe, že si občas vtipná, tak povedz vtip. Čo robíš? Naučím ťa tancovať. Už som v pohode. Poďme sa radšej učiť. Každý z nás si už asi hľadal symptómy na nete a vyšlo mu, že zomrie. Stále. Problém s leukémiou je ten, že ju internet nediagnostikuje. Ale hej, vždy. Medzi bežné príznaky leukémie patrí zdurenie úzlín. Hlavne na krku a pod pazuši. Potom horúčky a nočné potenie. Krvácanie a ľahké tvorenie modrín, alebo náhly úbytok hmotnosti bez dôvodu. Ale nič z toho nie je šípka, ktorá jasne kričí, že máš rakovinu. Presne. Všetky symptómy sú skoro obyčajné. Preto je dôležité kontaktovať lekára, ktorý spraví obraz o krvných doštičkách a červených krvinkách a bielých krvinkách. Hmm. Následne sa spraví lumbálna punkcia a možno aj iné testy. Ale je lepšie nič nezanedbať. A tiež nepanikáriť, nie všetko je leukémia. Občas má človek len nádchu. Dobre, Jenny, nauč ma ten tanec. Sľubujem, že sa nebudem smiať, aspoň nie veľa. Tak na budúce. Dúfam, že nekontrolujete internet, či nie ste chorí. Ak ste to pochopili, lajkujte a zdieľajte video na sociálnych sieťach a vidíme sa pri ďalších Jenny infoškách.